No, troška ležíš jak dáma. Jak dáma. Ty, nohy roz... No, vidíš. Celkom jak dámy dve. No, dobre. A ja si dám. Už tam není. Ale ja mám. Tam je. Ona mi všetky zje. A čo, tam už nič není. Tam je už sú to len omrvinky. Počkaj. Tam sú len omrvinky, naozaj máš ich už. Čo sa idete omrvinky byť? Môžem to zahodiť do už? koša. Tuto do toho koša to hodíme. Dobre? Tam Dievčence. nejdem. Dobre. Dobre, dievčence. Super.